Zdarec lidí, zdraví vás Quista 70 u môjho druhého let's playa z hry Tanky Online. A videjko bude mať cez 2 minúty. Hovoril som hneď na prvom videjku, že hry na internete budú moc krátke. Takže môžeme sa pustiť do toho, ako vidíte už hráme. A za chvíľku sa nám pripojí zas k nám náš dobrý kamarát Samuel SVK. Trošku bludne. Ako sám to ty si na koncepte. A je to pošuk, takže to si zabil. Rozbehneme sa od tohoto skokánika a ideme na to. 3, 2, 1, štart! Ideme, opa, Samo nemá ten skokan náhodou vyhodiť? Čo? Alebo nás tam ten skokan má trafiť do diery. Načítavam už na server. No tak ale aby si prišiel čo najskôr, lebo videjko bude mať 2 minúty. Ja za to nemôžem. Môže za to kamarát, čo to vymyslel. A volá sa Toto 77. Kurník. Mosabi. Jo, ďalší video zase bude na môj druhé video bude zase na YouTube. A Takže ako vidíte, čaute lidi, ja vás vítam. Kristo70 pozdrav sa. A Kristo70 máme hneď tu pred nama. A ako vidíte ľudia, sme tu. Jeden nás zabíja, hej. Vystrel. A som ho pomstil. Tak ale ja som do neho dal jednu šupu. Čo sú tvoje 14 šup. A bude videjko končiť. Ak sa vám video páčilo, dajte palec hore. Ak nie, dajte palec dole. Takže čaute.